Na svadobnom obrade v Šali zasahovala polícia, toto teda tiež je zapeklité. 54-ročný Rakúšan tureckej národnosti mal naviesť 18-ročnú Slovenku na uzavretie manželstva, ktoré mala za odmenu 3000 eur uzatvoriť s 28-ročným tureckým junákom. Odmenu za sprostredkovanie sobáša mali dostať aj príbuzní nevesty. Bol to už tretí pokus o fingovaný Alipaša sobáš. Prvá nevesta si to na poslednú chvíľu rozmyslela, druhá dokonca, lebo druhú držali príbuzný pod zámkom, kým svadbe neprivolí, no napokon sa jej podarilo ujsť von oknom. Turkov vyhostili a nevesta so sprostredkovateľmi sú stíhaní za prevádzačstvo formou účelového sobáša, za čo im hrozí 2 až 8 rokov. Basi. V susedstve mojej mami sa jedna mladá devčina vydala za Turka. A jej stará mama bola z toho strašne nešťastná a hovorila, však Turci nenávidia staré ženy. Vláčil Turčin starku, vláči po hrobline, po bodlači. Takže to čaká aj moju vnučku, keď s ním ostarne. A na Orave, keď prišli Turci tuto na naše územie, tak Oravci sa zakopali pod koňový vršok. A Turci boli takí rafinovaní, že sa naučili jednu vetu po slovensky a kričali, vylezte von, Turci už odišli. Tak nechali sa moji rodáci oklamať, vyšli odtiaľ a potom sa narodilo niekoľko detí s tureckou vizážou a dodnes sú tam ešte stopy. Keď sa pozriete na niektorých, všetci vyzerajú ako Turci. Nie si ty z Oravy? Myslím, že jediné, čo nám tu zanechali, bolo turecké hospodárstvo. A med. Ale to je skreslená informácia toto, pretože ak máš takúto, ako sa to volá, Alipaša sobáš, tak aká basa, čo za basa? To je svadobná cesta na 8 rokov do Leopoldova all inclusive. Ja nerozumiem tomu, prečo to neriešia tie zlatokopky tak ako na tej najnižšej úrovni, presne tak, ako to riešia zlatokopky na tých vyšších úrovniach. Naše zlatokopky, keď sa vydávajú za niekoho, čo má veľa peňazí, tak sa vždy predtým stihnú zamilovať. Jednoducho, oni si ich neberú pre peniaze, oni preto z lásky. No ale zase na druhej strane 3000 eur, no. Tak aspoň taká mierna sympatia až do sobáša. A potom už... Ja tomu nerozumiem, kvôli 3000 eurám u nás na východe sa 3000 eur vytancuje len pri Redovom. Neviem, či ste to zažili. No. Tam Redový še začína a už všetci vyskočia starci, čo si chcú s mladou nevestou zatancovať a trošku ju poobchytkávať. Hej, čiže akože tam oni sú schopní aj 500 takto hádzať do klobúka. Čiže toto mi príde také, že tie baby si mohli zarobiť aj na normálnej klasickej svadbe. Ale toto sa deje podľa mňa kvôli tomu, že sú tie civilné sobáše. Že oni vedia, že o týždeň to pekne zrušia a nič. Podľa mňa, keby baby trvali na cirkevnom, že Olinka, tak tam to nejde len tak. Čo raz Boh spojil človek, nech nerozvezuje. Aj tam je to za peniaze, ale... Áno, áno. Ale čo som chcel... Čo ma dovedlo k tej myšlienke, že či by sa okrem tých cirkevných sobášov, či by cirkev u nás nemohla robiť aj sobáš, alebo tzv. Že koaličné zmluvy. Že si to predstavte, že ak by tie strany už sa dohodli, že idú, tak by prišli s tou koaličnou zmluvou do kostola, tam by tí predsedovia strán položili takto ruky, kňaz by na to dal tú pásku a povedal by, čo Boh spojil, človek nerozlučí. A to by nám vydržalo 4 roky len bez taký fúkot, no? Áno, a tam je... To je... Ja som čítal v takom bulvári, že vraj sa nájdu aj kňazi, ktorí dôkladne preveria tú budúcu manželku, či sa hodí naozaj na vydaj. Oni to preveria? Vraj. No nič, ja, pokiaľ pardon. Ide o kňazov, tiež som si spomenul na jeden výrok, že dosť sa im v poslednom čase ubližuje, ako keby všetci boli iba pedofili a to nie je pravda, lebo ako povedal jeden pán, ja poznám veľa slušných heterosexuálnych farárov. Ja aj pôjdeme sa mi spovedať všetci cez víkend.
Uzavriem ťa zavrú. Uzavriem to, milí priatelia, chvíľkou poézie. Oľa to už začala. Jajže Bože, strach veľký. Padli Turci na poníky. Mladice sa báli, že zastavia sa aj v šali. A už je to tu.